takže čauko, ja ťa vítam znova opäť, raz a zas tu, pri ďalšom dieli týždňa na službách, alebo ako to povedať. No, minulý bol trochu kratší, keďže nám to počasie zahátalo, nemal som toho natočené veľa, čiže pracovalo sa s tým, čo sme mali. Momentálne sme sa sťahovali, áno, ste to asi videli, v intre by som chcel dať timelapse, takže asi sa vidíme po timelapse, čiže to bolo sťahovanie z predchádzajúceho podniku na terajší. Nachádzam sa kúsok od Znojma, Česká republika stále, a dedinku som zabudol, ako sa volá, čiže sa ospravedlňujem, ale možno niektorí to poznáte, tak túto kúsok od Znojma je zábavný park, alebo ako to nazvať, a tuto je, neviem ako to tam vidíte, ale tu kúsok hneď je drak a nejaká tá zemeguľa a tieto veci, čo sú tu. A zostávame vlastne pri tom istom rysovaní. To ešte bude chvíľku sa to tu bude ešte opakovať, keďže je toho celkom dosť. Si to kúsok zoberieme, okolo stĺpu sa pootáčame, lebo tam kombajnista to tak spravil, takže musíme aj my. Dúfam, že sa vám to páči, zatiaľ z toho jedného dielu asi neviem, moc som ešte nepozeral, keďže to vyšlo, pre mňa to vyšlo včera. Pre vás toto neviem, kedy vyjde. Dneska máme, ak sa neviem, 7. augusta, 7.8. Áno, 7.8. Už to mám dominené. Takže tak. Mali sme tu menšiu prestávku, keďže tu pršalo v Čechách. Takže asi po týždni sme opäť v poli a ideme to tu dopúchať. Myslím si, že sa budeme vrácať späť na Slovensko. Neviem ešte takto povedať. Súprava tá istá. Fast track Krone. Arkusy takisto odváža. Takže tak, uvidím. Rozmýšľam niekedy, čo tu povedať, neviem ešte čo. Nie som taký zbehnutý, ani čo by som vám tu porozprával, čiže možno sem tam to tu bude trošku tikšie. Že by som to nehal iba tak. Nejaké to POV bez komentára, alebo sem tam tu niečo porozprával, uvidíme to, čo sa bude diať. Hovorím, neviem, čo mám tomu môcť povedať, keďže nie som nejak prehnutý v týchto veciach, čiže možno asi takéto intrečko a zase to prestriháme nejakým tým timelapsom. A keďže by som toto už predpoveď ukazuje lepšie výhľadky na počasie, takže hádam, už by som to nakecal aj viac dní a nie iba 2, čiže to video by mohlo byť fajn, dlhšie a nie 7 minút, takže uvidíme. Vy to uvidíte samozrejme, keď to vyjde. Ja neviem vôbec, kedy to vidíte, keďže budem to strihať, až keď budem doma. Takže tak, zatiaľ to nemáme tak. Pozriem sa vám, možno tu prestriem zase nejaký timelapse alebo časík. Uvidíme, čo ako. No, ozývam sa tu zase. Idem si vonku naviazať špagát. Takže aspoň čozik, nech to vidíte ako čo, aj keď to nebude nič zaujímavé, keďže si ho naviažem, ale pre niekoho to možno bude zaujímavé.
Uvidím, toto viazanie mám asi trochu zrýchlim, keďže je asi zbytočné. Uvidím, čo ako bude. Takže čauko, ďalší deň, sa tu ozývam, dneska už trošku v večerných hodinách, momentálne pol 9 večer, máme po nádhernom západe slnka, neviem, či je to vidno vonku, pre dnešok asi poslednú parcov robíme, dneska nejaký výkon, bol celkom na to, že sme mali ráno poruchu, sme robili, čo je na lice, teraz to neuvidíte, ale strihnem možno nejakú fotku, čo sme robili. Rozpadlo sa ložisko na tej rozbehovej prevodovke, nie poháňacej, na rozbehovej prevodovke, lebo to je taká pomocná prevodovka, si pustím hydromotor, keď roztáčam list. Takže tak. Takže to sme mali zábavku do obeda, začali sme okolo 2:00 sa mi zalisovať, čiže aj tak pekný výkon, dneska nejakých 400 balíkov hádam už bude, pozrieme, 374, je celkom dosť, na to aké boli podmienky, že táto parcela má sice výborné riadky, balíky padajú len taký fukot, ale parcely predtým boli slabé, som lietal aj 16 po poli, ale teraz to už ide. Čakám, že dneska bude nejakých 450 by som ešte mohol stihnúť, kým začne vlhko stúpať. Takže tak. Robíme riadky po rotorových kombajnoch X9, to ide behať. Čiže tie riadky vyzerajú, že tam nič není, ale je to tá slama je nasekaná a k tomu ešte aj sa celkom z toho dosť práši. Takže vzadu kompletne zaprášený, tu taká kopa hneď zaváži. A keď sa na zberač alebo čo si snažím pozerať, tak to nejde. Čiže tam nič nevidím. Ale všetko zatiaľ funguje. Okrem tej radnej poruchy nebolo nič. Zakopem si, lebo nechce sa mi už opravovať teraz momentálne. Takže uvidíme. Dúfam, že sa vám tento štýl videí páči. Zatiaľ, čo som vydal to prvé video, tak bol celkom fajný ohlas. Samozrejme, kvalita, zvuk by som chcel vylepšiť všetko. To bude časom, Adam. Ja mám telefonát, nech sa vám tu ozvem. No, tak ako som už aj spomínal, tak kvalita, či obrazu aj zvuku by som to chcel samozrejme vylepšiť. Zatiaľ to skúšam čo ako čo. Ohlasy boli fajn. Takže uvidíme, asi v tom bude pokračovať. Horšie to bude s tým vydávaním a strihaním, keďže no, robím to doma a niekedy som ani celý mesiac nie doma, takže zase si môžem narobiť kontentu a môžem to postupne potom všetko naraz postrihať a postupne to vydávať, aj tak sa bude dať, uvidíme. Nejako si nájsť nejakú v tom rovnováhu, čo ako. Takže stále sa inak nachádzame v Čechách, pozícia sa nemení a ešte pár dní sa meniť nebude, keďže je tu práce celkom dosť. Takže uvidíme, čo bude. No, každopádne, to by bol pre dnešnú dennú súvku asi všetko. Uvidím čo ako.
Zajtra sa mám ozrieť, čo je nové zase. A skúsim možno zase nejaký timelapse spraviť alebo niečo také. Určite to bude timelapse presúvu. O nejakých 40 km, čo sme sa presúvali, takže to by bolo fajn. To asi aj bolo, to som aj spomínal v tom prvom dni, terajšom, alebo ako to povedať. Takže to asi bude hneď na úvode a uvidíme čo potom. Takže čauko, ďalší deň, dneska sobota, sa nemýlim, niečo pozrieme, už to mám zmiešané tie dni, áno, sobota, takže pokračujeme, čisto teoreticky to tu budeme ukončovať nejakú chvíľku ešte a myslím si, že máme posledné 2 alebo 3 parcely pred sebou, tu má nejakých 25 hektárov, čo práve idem rozbiehať a vypnem vám túto klímu, radio off, nech ma je počuť. Ideme si rozbehnúť zase lis a ideme pokračovať tam, kde som prestal, čiže v balíkovaní. Ešte tu chvíľku v tom ostanem, čiže možno týchto pár videí bude repetitívnych, keďže robím že je sezóna teraz na tie balíky a robím na balíkovači, takže uvidí sa dneska menšia závažná porucha, odpálená hadica na brzdy, žltý okruh, bola prasknutá pri vrchu, takže nič strašné, no sa to spravilo, není deň bez poruchy zatiaľ momentálne, uvidíme. Zatiaľ sa začína, takzvané sa zatiaľ darí. Ale ešte zakopem si, není to nič také strašné, zatiaľ nie sú nejaké mega vážne poruchy, že by sme stáli celý deň, väčšinou stojíme tak pol dňa. No, teraz som roztočil lis, nechám a nech si komoru natlakuje a pomaly sa začneme rozbiehať. Uvidíme, dneska máme za sebou celkom statočný výkon na to, aké sú podmienky niekde. 467 balíkov, takže si myslím, že celkom v pohode. Mohlo by to byť lepšie, lebo máme aj dlhé prejazdy medzi parcelami, čiže aj to hrá veľkú rolu. 100 barov môžeme jesť. Už uvidíme, zase sa ozývam v podvečerných hodinách, síce ešte není západ slnka ako včera, ale čo chvíľa to tu bude, je 7 hodín večer. Uvidíme, pokiaľ nás pustí vlhko, dneska by sme drali asi, aby sme to dorobili, je to nejakých 48 hektárov plus minus, ani menej, 45, keďže cca 50 hektárov by to malo byť, ale keďže tu drtia úrať, tak to spraví dosť veľa, berie to minimálne tých 10% z tej parcely. Dajme tomu, že to má 25 hektárov, ale trtí sa úrad, takže tie 4 hektáre môžu ísť dolu. Uvidíme, čo bude zajtra, čo je na pláne. Keďže ak toto dolisujeme a do novej zakázky by sme sa mali púšťať okolo až pondelok, čiže nedeľa, zajtra by mala byť voľná, čo nemoc ani kolegovi nevyhovuje, keďže sme ďaleko od domova a stáť 10 na obytku a celý deň len ktoré nič, si spraviť údržbu a čo potom celý deň robiť ďalej. Dosť také pre nás obidvoch nám to nevyhovuje, takže uvidíme, kde sme tu dvaja. To by bol asi pre ďalší krátky vstup. Uvidíme, možno spravíme nejaký timelapse zase, ale minimálne z tých prejazdov by som chcel robiť potom, keď budú tie dlhšie. To sa mi páčia. Aj to vzadu, čo bolo na ten balíkovači, čo bolo vidno ako tú komoru. Z tej komory vychádzajú balíky, aj to bolo celkom fajn. A teraz, keď sa extrémne práši vonku, že fakt je to zdrtené na padrť, tak sa z toho strašne moc práši, tak neviem, tú kameru obetovať sa mi moc nechce. Aj
keď je taká, aká je, ale aspoň čo si na začiatok. Nemôžeme si začínať s profi technikou. Takže tak. Nič, ozvem sa vám buď ešte behom tohto dňa večerom, čo ako nejaký update hodím, alebo až zajtra. No takže čau, ďalšia súka, dneska máme nedeľu, už sme tu skončili, to bolo vlastne posledné pole v tomto podniku, alebo teda ako to povedať, no, robíme pre ten istý, len má viac tých pobočiek, takže pre túto pobočku ideme si vyprázdniť lis, vypustím aspoň jeden balík z komory, aby som mohol zavrieť vlastne zadnú bránu, všetko ukážem. Mám teraz okienko, nikto tu není na poli, takže môžem. Ja si púšťam traktor na menšiu rýchlosť. Môžeme zvonku. Samozrejme som si zaudol kardán vypnúť. Brzdíme si válce. Sa nám komora utlakuje. Nemáme nech čo si ešte povedať, to je tlaky. Neviem ako to uvidíte. Máme taký piest, čo vlastne vysúva balíky. Ale čo sa mu zase nechce. Šup. Vysuniem obidva, lebo si budem komoru plniť šnúrami, keďže sa sťahujeme preč odtiaľto. Mám tu ešte špagáty nejaké, ktoré si potrebujem pobrať. Treba mať čo najviac priestoru. No, samozrejme som sa postavil tak, aby fúkal všetek prach do mňa. Vietor fúka akurát tým smerom. No. Tak. Samozrejme posledok nepôjde vonku. Dnes sme dolu kopcom, sa mu nechce ísť. Pokúsime ako asi. Nechce sa mu. Niekedy to ide, niekedy to nejde. Sa pohol. Ale nechce sa mu vôbec. Šup ho vonku. Vidíš, nevieš ísť von. No. Váha takýchto balíkov je momentálne okolo 500 kg. Čo robím? Ešte tak. No. Skúpime to na prejazd. Pozrieme sa, či traktor do ničoho nenabúra. Moje balíky sú ďaleko. Ja si otváram boky. Tu sa toho zvyčajne veľa usadí. To povypadáva čo najviac. Dneska máme celkom dosť teplo, okolo 32 stupňov, ak sa nemýlim, ukazoval traktor. A to cítiť dosť na tom slnku. Tak. A je. A ešte vrch. Kto si to šukáva. Mne sa nechce momentálne moc naťahovať vzduch. A mení to toľko roboty, aby som to nezhrnul dolu. Sú vlastne viazače alebo uzlovače. Nabúrame do balíku, nenabúrame. Takže to tu treba, ono to odfúkuje, ale sa to tu nazbiera celkom dosť. O, to vyfúkame viacej. Po ceste nerobil bordel, potom sa ľudia sťažujú.
Ja sa snažím čo najviac si to tu poupratovať. Čo ide, ešte sa po poli povozím trochu, nech to potriasa. A tak. No, sťahovať. Uvidím, kedy sa budeme. Stavíme sa tu asi o 30 km vyššie. O nejakých, asi oko cca 30 km vyššie. Ideme sa povoziť po poli. Dobre, veď už nepípajú som tu. Musíme si klimočku, bude tu teplo. Ja už síce vypínam kvôli tomu, aby nebol až taký zlý zvuk. Ten ventilátor dosť zvučí. Prepneme si to do automatu. Tak. Ale tak ľahko sa tu povoziť. A on je takto krížom, ako sú koľaje, aby to trochu tak vyskákalo vonku. Ako natria sa s ním nemoc rýchlo, aby sa zase niečo nevypsulo. Takzvané. I tak je tu dobrý, ukazuje mi to 36,5 stupňa. Môže byť, ale skôr si myslím, že je nejakých 34. Je to teraz chvíľku na ňo pieklo, kým stál, takže to sa rýchlo zohreje. No, už sa práši sa mňa. Už to ide vonku. Si pomaly, už sa mi raz stalo takto, že mi vypadla rolka špagátu. Som asi dobrých 50 metrov s nej vyťahal, že som to musel odštiknúť, na novo naviazať. Zbytočná robota. To sa kus povozíme, no tu teraz vytrasám odtiaľ. A tak sa ešte vyfúkam potom silným kompresorom na chodníku, aby som na ten väčší prejazd nerobil bordel na tých cestách. Hovorím, aby sa ľudia nesťažovali. Aj keď z toho lisu málo, kedy vyfúkate všetko, furt sa niečo vyniesie. A tak, radšej sa statočne so mňa. Tak. No, mám tu inak špeciálnu požiadavku. Mám tu pozdraviť môjho, že vraj najlepšieho mechanizátora na svete. Aďo, čau. Ja ťa pozdravujem. Takže to máme vybavené. Pozdravujem aj samozrejme chlapov z firmy. Neviem, menovať nejdem firmu zatiaľ. Uvidíme čo potom časom. Neviem, ako sa na to bude reagovať a či môžem a tieto veci, takže radšej to nechám zatiaľ tak. Sa ešte povozíme po týchto koľajách, to celkom dobre vytrása. Vidíte, koľko prachu som mňa vylietala. A inak toto neberte ako, že to je lis vyfúkaný, hej, alebo čo si, ja to tak tiež neveriem, je to proste príprava na cestu, na hlavnú cestu, aby som mohol vyjsť, aby som sa nevyniesol bordel vonku. Ešte tu je taká potom dobrá poľňačka, kde to môžem vyturovať, ešte to spravíme, ale potom, ale neberte to tak, že akože teraz som vyfúkal lis, že pokoj, v žiadnom prípade, ešte roboty na to, aby som ho vyfúkal, že tak, sa ešte pootáčame trošku. No, sa zavriem. Uzatváram, počkám na Arku, si kým zbiera balíky, idem sa s ním dohodnúť čo ako. Aký je ďalší plán hry takzvané. A vybavené. Takže tak. Vidíme sa pri ďalšej súke.
trošku off, aby som tu nezhebol. A tam tu bude pohodka, audio, všetko. No. Vytlieskať už neviem. Ideme. Čauko. Zdravím pri ďalšom dni. Si po nezdarenom timelapse. Že sa mi asi v polke cesty vybila kamera, alebo teda minimálne ja som si to v polke cesty všimol. Neviem, aký bude dlhý. Ale tak. Sme na ďalšom podniku v dedine Olbramovice. Rysujeme. Dneska to asi aj dorobíme, čo sme nikto z nás nečakal. Ani ja, ani kolega Markusine. Keďže tu bolo nejakých 120 hektárov, to sme si povedali tak, jeden na dopoludňa. Prvé dve polia, prvých takých nejakých 40, možno 50 hektárov bolo takých závodných takzvané, keďže som lietal 16-17 po poli, lebo tam neboli žiadne riadky. Ale zlisovať sa to má, to sme to zlisovali, nič nebol žiadny problém zasielať. Boli menšie, tak teraz chodím 10, aj to tam sa zadrhne, prestane zberať. Záhodná hmota, musím ísť pomalšie, alebo aj dokonca už sa párkrát stalo, že ho zadrhlo úplne. Čo nie je tu nejaký extra problém, keďže tu je preklzová spojka alebo záťažová spojka, skôr tak povedané. Keď to dostane záťaž, tak ho zastane, ja mu uberem otáčky, ona ako sa naspäť začína zapínať, tak ono to pomaly búcha, až nakoniec tú moto tucne dnuka a pokračuje ďalej. Takže tak. Vidno, že sme ďaleko od hraníc česko-rakúskych, keďže sú tu všade bunkre z druhej svetovej vojny a tam v tých Chváloviciach, čo sme boli, tak na poli dokonca boli aj tie veže strážne. Čiže sa to tu celkom tak ešte... Som si myslel, že sme chytení, ale nie sme. Takže sa to tu ešte hemží tými artefaktmi, alebo ako to bolo, artefakty, asi to nie asi slovo, čo som mohol nájsť, ale bohužiaľ sa to tu hemží ešte tým minulým režimom. Dneska máme príjemných 27 stupňov, momentálne tu sedím bez klímy, aby to nerobilo zle na audio, takže si to za chvíľku vypnem, lebo tento môj skleník sa vyhrieje veľmi rýchlo. No a nejakému zhrnutiu toho dňa, čo dneska 217 balíkov, taký mid výkon. Uvidíme, koľko to, ešte máme jednu parcelu, to by mal byť predposledná, ešte jedna. A si myslím, že dneska by sme to dorobili. Nebol by s tým asi žiadny problém. Uvidíme, čo bude ďalej, uvidíme, kde pôjdeme ďalej, ak pôjdeme desík tu, lebo toto bol napríklad 40 km prejazd, ani nie 30 čosík, tak to je pohode natáčať, to sa dá zostriať do timelapsu, ale keby som desík šiel 2-3 hodiny, tak fúha, pamäťová karta by mala čo robiť, aj tá kamera, takže uvidíme, čo ako. Hlásia nám na 10 dňovej ukazovali bez dažďa a nemení sa to, takže hádam pôjdeme teraz IP, aby sa stihlo čo najviac, keďže už sme tak v strede žatvy, aj keď niekde už veľa podnikov skončilo, no ale keďže tento rok začal celkom neskoro, tak sa dá povedať, že sme v strede žatvy. Pravdepodobne toto bude vychádzať, tak bude už možno september, teraz je august, môžem povedať, že možno 11. augusta. No a môže sa stať, že toto bude, ak bude pekné počasie, bude vychádzať až neviem kedy, v septembri. Takže sa uvidí. Uvidíme, čo bude. No, to je asi každopádne ku ďalšej súvke dnešnej asi všetko, možno sa ozvem ešte, keby sa niečo dialo. Ale asi to bude len smooth prechod do ďalšieho dňa. Takže zatím čau.
No, takže čauko. Ďalší deň. Ozývam sa tu z prejazdu netradičnej. Tu sme to ukončili, Opramovice. Idem smer Starý Petčín. A valím, mám to nejakých 66 km, ujdem sám, kolega ide smer Slovensko, Arkusín, čiže už idem iba ja, Lis. Takže ideme. Tam vôbec neviem koľko hektárov, vôbec neviem koľko balíkov, nič ešte, to sa všetko dozviem. Ale idem pre firmu, pre ktorú som robil už na Slovensku, čiže si myslím, že to bude aj s rezaním, že to bude zase niečo iné. No, mám pred sebou asi hodinku cesty, hodinku a pol, akože, ide to 70 ten fast track, ale nie všade sa dá ísť a nie je furt. Takže valíme, ozývam sa asi, keď budem tam. Takže to je všetko pre dnešnú informačnú súvku. Vidíme sa. Česť. To si vypám, tak, som videl. Ešte prejedem túto kopku, aby som to nezarval v priamom prenose. Môžeme valiť. Takže čau, ďalší deň. Práve končím tu, kde som sa presúval. Starý Petčín, či jak sa to volá. A mám tu posledných pár riadkov. Včera som sa tu vlastne presunul. Dneska som... Ešte včera som vlastne spravil 450 balíkov. Dneska to dokončujem a presúvam sa ďalej. Ešte neviem kde, ale viem, že sa presúvam. Ale mi nebolo povedané presne ešte kde. Takže tak. Toto tu domastím. Mám tu 2, 4, 6, 7 riadkov posledných takých pidí. Sú riadky úplne takými. Dorobím to tu, vyfúkam to a dám ďalší presun. Včera sa nič také nejaké nestalo. Dneska riešim záhadu, prečo mi trhá jednu šnúru. Už sa to deje dlhšie, ale teraz sa to deje už pravidelnejšie. Že proste mi trhá tretí viazač. Zaviažem všetko a za úzlom práve som to zarval, sa to udorvalo. Bolo to chvíľu zarvaté. No, tretí viazač mi proste zaúzli všetko, ide ďalej, ale na konci ide úzol, tak tam to vždycky praskne, šnúra vystrelí do hora a ona sa vyzvlekne z takých vodiacich koliečok a dovidenia, musím ísť zvonku, keďže je momentálne 30 stupňov a ja si musím pustiť klímu, lebo som si ho tu na chvíľku vypol, ale ten skleník sa tu sa vyhreje, takže ak bude audio počuť ventilátor, tak sa ospravedlňujem, ale je tu fakt tip. No, uvidíme, čo bude ďalej. Dneska má byť streda, áno, čiže vlastne zajtra už bude oficiálny týždeň
Čiže mám týždenný matroš, čiže oficiálne budem spĺňať to, čo som povedal, že to je týždenná služba. Niekedy v budúcnosti by som to chcel normálne od pondelka, ale tak nie, vždy sa dá proste, nie vždy začíname od pondelka s nejakou robotou. Ale uvidí sa, čo bude. Mal by som pokračovať vlastne ešte teraz v Čechách, to viem určite, ale potom vlastne po tej zákazke neviem čo, či už poviem späť na Slovensko alebo idem pokračovať, to sa všetko dozviem o budúcnosti. Pre vás už je to minulosť, pre mňa je to budúcnosť, ja už to viem, v tej dobe už je to hádam aj hotové, keď to tu budete pozerať, no, už to asi aj je hotové, keďže to je vydané a na to, aby som to vydal a zostrial, musím byť doma. Tak, trpem to chujoviny, ja viem, ale aspoň niečo tuto musím nejaký filler hodiť. Uvidíme. Takže tak, spravil som tu, čo predchádzajúci bodal 60 hektárov dokopy. Toto má 27, ak by bolo dobre povedané, ak som dobre rozumel, a to predtým malo 17, čiže tak, nebolo tu veľa hektárov, išlo to celkom dobre. Z začiatku boli fajn riadky, tu sú také o ničom. Chodím tu 12 a ešte by som kľudne mohol pridať. Takže tak. No, to by bolo z dnešnej šúvky asi všetko zase. Pozriem sa buď timelapsom, alebo ďalším príhovorom. Čest, bratia. Takže čauko, ozývam sa zase, ten istý deň, stále je streda, pozor. Len som o 40 km ďalej, v Little Horse, nechcem vám to tu nejako tieto názvy dedín nejako tu akože skomolovať, takže áno, je to pri Moravských Budejoviciach a určite si tu titulky, kde to je, hej, ako sa to volá, takže tak a mám tu cca 90 hektárov, ale je tu ešte že vraj jeden list, takže málo hektárov, čiže si myslím, že zajtra bude sťahovanie. Tohto sťahovania som timelapse nerobil, lebo ešte v tomto videu asi dosť. A zajtra vlastne bude koniec. Prvýkrát budeme mať celý týždeň, tak ako je zameriavaná táto akože toto videá, táto séria, že týždeň na službách. Ofiko to bude týždeň, áno. A je to prvé video berem ako skúšobné. Celkovo kamera, setup, toto čo ako tu moje strihanie je YouTube tutoriály a ChatGPT. Teraz napríklad skúšam, ako to vyzerá večer, zábery. A čo robíme, ako robíme, zostáva to vlastne prakticky všetko to isté. Nastavenia balíkovača, dĺžka balíka 220, akorát režeme na 26 nožov, na plný počet nožov tohto balíkovača. Tú sečku, no. Hej, no, nie je to úplná sečka, ale už je to jemnejšie ako to. Aj tie balíky, no teraz neudíte, ale už je to pekný obdĺžnik. Už to není akože, nehovorím, že normálne to nerobí pekne, ale sečkuje, alebo keď sú s nožmi, tak sú tie balíky trošku krajšie. Tak. Búchame tu, ešte mám asi 4-5 riadkov, to dobúcham, všetko vychádza, kým ešte vlhkosť vychádza, tak je vlhkosť je nejakých 10, takže povedali okolo 12, že môžem do 12 robiť, že to zbúcham tieto riadky a mám tu koniec. Zajtra uvidíme čo ako ďalej, máme za 9 hodín večer, po západe slnka už. Tak pomaly začne tá vlhkosť stúpať celkom rýchlo, takže budem rád, ak to stihnem, ale všetko sa malo stihnúť. Chodím pomalšie, chodím 8,4, 8,5 km za hodinu, aby stíhalo vlastne podávať tú slamu dnuka cez tie nože, aby nezasekávalo zberač, aby zberač vlastne nezahlcoval podávač, alebo ako to povedať. Podávač vlastne cez tie nože, ono to prejde cez tie nože, nareže to,
pustiť to hore do toho podávaču a už to búcha do balíku. Takže vlastne to. Nič zaujímavé sa po ceste nestalo. Raz som zabudol odbočiť, ale prešiel som, takže dobre. Uvidíme, čo ako ďalej. Nejdeme predbiehať situáciu, že či už pojem domov alebo pokračujem v Čechách. Myslím, že ešte by som mohol pokračovať, ešte tu je roboty celkom dosť. Samozrejme aj na Slovensku sa to už niečo rysuje, ale no, som tu a je ma škoda sťahovať. Keďže tu som nejakých dobrých 500 km určite od firmy. Takže keď som tu, tak ma to treba drieť. Ale cez víkend nám tu hlasa nejaké brehánky, tak uvidíme čo s tým. Zatiaľ ako na radare nič, ale niektoré počasie ukazuje, niektoré nie. Ale že sú výstrahy pred burkami, tak uvidíme. Čo bude, ako kde. No, neviem ako to tam vidno, ale tam vzadu, toto svetelka tých pár, tak to sú Moravské Budějovice, hovorím, to som kúsoček od nich. Nič, ozvem sa vám asi zajtra by som to mohol nejako ukončiť a pomaly, ale isto by som mohol začať vlastne ďalšie video, nejako si to rozdeliť v tej pamäťovke, lebo by sa mi to nekombinovalo. Takže ako z tohto týždňa je dosť materiálu, hlavne tie timelapsy hodinové, čo vlastne musím teraz zrýchliť. Bude ešte srandičky. Ale hádam to vyjde tak, ako si to ja predstavujem to video. Aj keď no, není to úplne podľa mojich predstav. Čo ešte neviem úplne s tými editovacími programy a s týmito vecami, čiže všetko s mierou, budeme sa vylepšovať časom. Ak príde vlastne teraz domov, tak by som vlastne mohol upgradenúť túto kamerku. Toto je taká tá obyčajná, to nie je ani GoPro, ani nič, to je proste len malá kamerka, čo som našiel na internete, čo sa mi páči, že to celkom dobre nahráva, keď som to videl, tak som to zobral, ja neviem ten názov, takže tak. By som to mohol upgradeovať za niečo lepšie. Páči sa mi ten ultrawide tu, že to je proste ten širokáč, len je tu iba ten širokáč, čo je trošku nevýhoda tej kamery. A uvidíme čo ďalej. Trošku obraz, zvuk zlepšiť a možno už by som sa mohol učiť trošku tým editovacími programy, no len naučenie bude asi zima. A tak nejak som aj rozmýšľal, že by som tu teraz si nahral materiály, cez zimu vydával, ale na zimu si niečo nájdem, a keď tak bude prestávka zima. Uvidíme. Zima ešte ďaleko, vedie ešte ani polka augusta není, dneska je 13. Áno. Tu sa mi aj relokalizoval, ty kokos. 13. augusta a tu prišiel aj 13. srpna. Ten tablet vie, že som čekal. No nič. Pozriem sa vám zase na budúce. Sia. Takže čauko. Už je štvrtok. Sice ja som ešte nespal odtedy, ako som natáčal tú stredu. Lebo valíme ešte s kolegovcom tu. Ideme to dneska dorobiť, aby som sa mohol sťahovať on inde a inde. Je tu ďalší kolega, akože kolega z branže. Je to Slovák. Stretli sme sa tu v Čechách. Stále sme tu v tom Litohožič, jak sa to tu volá. A kolega je tu tiež zo Slovenska, paradoxne má tiež Fast Track a tiež Cronelis, akorát, že on ho má v zelenej, čiže MB Track, čo sa tak vyrába pod tým, ale je to vlastne Fast Track len v zelenej. A lisujeme, Vovkos ide parádne, všetko ide, takže búchame balíky. Tak je 1:30 ráno a ideme to tu zbúchať a pôjdeme domov spať. Teda domov spať nie, budeme na ubytko a ráno sa rozhodne čo ako ďalej.
Kľúči výpadok. Pomýlom som si stlačil vypínacie tlačítko. Som si chcel kameru napraviť. Takže tak. Uvidíme, ako čo pôjde všetko. Zatiaľ to darí. Búchame, jedna radosť. Tých 90 hektárov, čo sme tu, tak to zmastíme veľmi rýchlo. Vlastne už to nie je 90, lebo ja som spravil 30, 30, teraz sme na rozpracovanej 26 hektárovej parcele, čiže to pôjde rýchlo dolu. Už sme ďaleko za polovicou, tu chyba pár riadkov a bude to hotovo. Čiže tak. Vidíme. To je také menšie info. Čiže prakticky akože čisto teoreticky je to ukončené, sa dá povedať, že máme týždeň ako týždeň, je štvrtok, ale ešte asi cez deň, čo si natočím. Nejaké to outro, nejaký ten záver toho videa. Toto je taká pikoška, že valíme vlastne aj v noci, lebo proste vlhko spustí. Takže uvidíme, čo bude. To by bol pre tento dnešné nočné okienko. Tak ukáže, aj takto sa dá, aj takto robíme, že nie len cez deň, ale aj v noci, keď to ide a je chuť, tak ip, takzvané. Nič, a je všetko. Pozriem sa vám zajtra, teda vlastne dneska, nejako cez deň uzavreme tento týždeň. Čest. Čauko! Máme štvrtok, spal som asi 4 hodiny, ale cítim sa celkom dosť nabitý energiou, takže varím smer Pácov, čo je nejakých 90 km odtiaľ som bol. A je to kúsok už od Prahy, aspoň podľa navigácie to tak vyzeralo, že už to není tak ďaleko od Prahy, čiže asi tak nejak sa lokalizujem. Mám to nejakých ešte 48 km, takže počítam ešte nejakú hodinku, cca ak to pôjde takto, že to pôjde nejakými serpentinami stále, tak no nedá sa furt sade valiť 70, dedinky a tieto veci. Takže tak. Uvidíme, čo bude. Nejaká pikoška, čo sa stala, keď som fúkal, túto bočný kryt som si prešiel umylom, takže fast track vyzerá tak, ako vyzerá. Lepšie chladenie som mu spravil, prúd prachu, takže no, stáva sa aj v takých veciach. Bohužiaľ, nedal som si pozor, je to moja chyba, nevadí. Uvidíme, valím, zase čo si k prejazdu, prejazd nejdem natáčať, lebo to by bolo zase moc dlhé. Ešte sa vám tu takto ozvem cez ten prejazd, ako čo. Máme celkom dobré počasíčko, deťa vychádza, čo je nejakých 11, 4 na 12, okolo 12, typujem, že tam už budem. No, možno trošku neskôr, keďže musel som obísť Ihlavu, lebo tam je uzavera na 3,5 tony. Tam je ten tunel nejaký uzavretý, aj uzavera celkovo na 3,5 tony tam teraz. Čiže som musel cez to okolité dedinky, inak by sa vlastne furt váril po štátnej ceste. Oni to tu volajú po štátnej ceste ku Ihlave, pred Ihlavou do Lava na ďalšiu štátnu cestu a bol by som tam, len teraz musím po tých dedinkách, aby som vlastne obišiel Ihlavu a už tam zase kúsok na štátnu a už tam budem. Vidíme, máme tu dosť celkom kopce, teraz som bol 12 hore, teraz mám 12% dolu, klesák, takže no, chodím hore dolu, ale je to tu pekné. Tie Čechy sú proste takto akože nádherné voči tomuto, voči nejakému prostrediu a tieto veci. Takže si to celkom užívam, tie prejazdy, radšej chodím cez deň, keď nemusím cez noc, lebo aby som aj čo si videl, mám to takú polodovolenku, pracovnú dovolenku by som to nazval. Takže tak. Pozvem sa asi, keď tam budem, keď zistím zase čo ako, koľko hektárov, lebo neviem vôbec čo ako, čo uvidíme. Už to nebude Morava,
Karpácov, to je v tej kraje, neviem, ale je to okolo Prahov, už to Morava není, už to bude tam. Takže Praha okolie možno, alebo niečo také, nejaký okres stredočeský, alebo ako to máte, stredočeský kraj. Takže tak, nič, ozvem sa, keď tam budem, to len taká malá súka. Sia. Takže čauko. Smrtoček, idem to tu nejako ukončiť, oficiálne prvý týždeň. Grácie. Musím si srandičky robiť, takže dúfam, že sa ti toto videjko páčilo, tento súhrn tohto týždňa na službách. Oficiálne dajme tomu, že toto môže byť part 1, to predtým bolo nejaké skúšobné, čiže toto bude taký nejaký part 1. Že sa ti tento súhrn tohto týždňa na službách páčil, a budem rád, ak zanecháš nejaký komentík a lajčik, odber, samozrejme, ideme na tieto veci. A napíšeš do toho komentáru, čo si myslíš, čo by sa dalo zlepšiť, kľudne nejaké nápady, ja nejaké nápady mám, uvidíme, budem experimentovať s touto sériou trošku, uvidíme, čo sa bude s tým dať robiť. Takže tak, som rád, že si to dopozeral až tu a vidíme sa pri ďalšom súhrne týždňa, alebo teda skôr týždeň na službách. Čauko.